film Prázdniny u koní, prvá časť. Nie, počkajte! Čo je, Sara? Však ešte máme 20 minút čas? Čože? Potom prečo nie Karin napísala, že už o 5 minút ideme? Ahoj. Karin, prečo si mi napísala, že o 5 minút už ideme? Však, lebo o 5 minút vyrážeme s autobusom. Ako ja a ty? Aha. O 20 minút. A ja som mu hovorila to, že keď nemá svoj vlastný bičík, tak potom prečo jazdí na koňoch? Jau. Vstávaj. To bolo super vtip. Však, Vicky? Jej, auto už prichádza. No sadoď. Jupi. Ja budem vzadu. Ideš aj ty, Karin? Nikdy neviem sadnúť. Super. Tak ja budem vpredu. Ja viem čo, Karin. Poď stadiaľ. Tak, Ina sa môže udržať tu. Super, ja budem... Počkaj. Super, môžeme ísť. Dobre, ideme. Juhú! Cestou na ranč Karin niečo zabudla. Sakra, som si zabudla svoj vyrobený bičík. Nevadí, to nevadí, Karin. Neboj, na ranči musia mať bičíky. Máš pravdu. Dievčatá, počkajte, co máme? Prečo? Lebo som veľmi išiel zlou cestou. Aha. A ideme. Juhú! Na ranči. Juhú! A už sme tu. Jupi! Píp! Dobre, dievčatá. Tak, môžete vystupovať. Idem pre pani Danielu. To je pani Daniela, majiteľka ranča. Aha. Tak ja budem tu. Au. Au. Si v pohode? Au. Pani Daniela, už sú tu. Výborne. Tak počkaj, tu stá. Dobrý deň, dievčatá. Dobrý deň, pani Daniela. Viete, kto som však? Majiteľka tohto ranča. Áno, áno. Výborne, dievčatka. Takže, počkajte, musím uhadnúť vaše mená. Ty si Sara. Ty si Karin. A ty si Vicky. Presne. Výborne. Dobre, dievčatá. Takže, keď je dneska piatok, máme voľno. Takže, ideme na menší výlet. Jupi, výlet. Dievčatá, takže... Tam sú tabuľky a tam si môžete pozrieť, aké koníky si zoberete. Dobre, tak ja idem. A ja. Počkajte, na mňa. Tak ja tu na nich počkám. Takže ja mám nejakého Arka. Aha, Dark. Toho ešte nepoznám. Flamingo? O tom som u koníkovi ešte nikdy nepočula. Šlejch? Kto je šlejch? To je asi nejaká kobylka. Keď si dievčatá nastrojili kone. Dobre, dievčatá, máte nástrojené na svoje koníky? Áno. Pani Daniela? Áno, Sára. A mohla by som si navždy nechať toho Darka? Nie, to je iba určité dni. Budete tu 2 týždne, takže uvidíte. Aha.
A kde pôjdeme? Na lúku, ktorú mám prenajatú pre vás a pre mňa. A tam si dáme nejaké aktivity. Jupi! Vidíš, Lej? Určite to bude super. No to sa iba tebe hovorí. Mňa bolia nohy. No kľud, Šlej, neerčí. Jupi, behanie! No neerčí. Už môžeme nasadať? No, super. Tak, ja už sedím. Tak poď. A počkaj, vlastne, kde sa to ide? Počkajte. Dobre, takže aj myšlej. Na teba sa... Na teba sa tak ľahko nasadá, Šlej. Tak poď. Tak, my sme určite pripravení, chlapček. Však? Opa. Tak poď. Na lúke. Tak, už sme tu. Výborne, dievčatá. Takže, dneska si dáme takúto aktivitu. Sára, počúvaj. Áno, počúvaj. Takže dnešná aktivita bude taká. Dneska si zabeháme. Chcete? Áno. Výborne, tak ktorá chce ísť prvá? Ja. Dobre, Sára. Takže ja vám ukážem trasu. Pôjdete cez nočnú lúku až k kamenným múrikom. Je to tak 20 metrov cesty, takže to určite dáte. Kone to vydržia. Dobre, takže mám ísť ja prvá? Dobre. Ja ťa odštartujem, takže 3, 4... Poď, Flamingo. No, Dark, poď. Super. A teraz naspäť. Ty si určite veľký športovec, Flamingo, poď. No, Dark, ja ti verím, poď. Výborne. Výborne, Sára. Aký bol čas? Čas. Minútu a 40 sekúnd. Jupi, Flamingo. No, Dark. Prečo si stala milým tvoje meno s Flamingom? Dobrý, Dark. Vyhráli sme. Dobrý chlapec. Tak poď. Kto chce ísť ďalší? Ja. Dobre, jen si počkaj. Daj si dobré nohy do tých oťaží. Takto? Super. Počkaj. Tak. Výborne. Postav sa tam, kde sa postavila Sára. Jej. Flamingo, nepadaj. Dobre, dievčatá. Takže 3, 4... V pohode? Dám ti ešte raz, hej? Lebo Flamingo vôbec nevyštartoval. On je taký leňoch. Takže 3, 4... Poď, Flamingo. Ja už nevládzem. No
poď Flamingo. No čo už? Vyhraje všetko. Wow, Flamingo ešte tak nikdy rýchle nebehalo. Poď Flamingo. Poď, skočíme pri cieli, hej? Hop. Výborne. Flamingo, velikánska pochvala. Nikdy tak ešte rýchle nebehal. Dobre, takže teraz ide Vicky na Schleich. Au. 3, 4, 3. Pridaj. Ježiš, prepáč, Sára. Jau, to nič. Dobre, dievčatá, poďte radšej do tinu, hej? Super. Strašne fúka. Nevadí, aspoň to koňom prospeje. Budú mať aspoň nejaké vyfúkané pľúca, ne? No to hej. Aspoň nebudú musieť byť iba v tej stajni a dýchať to seno. Dobre, takže... Karin, áno? Takže tvoj čas, minúta a 42 sekúnd. Super! Takže ty si... ešte neviem. A Karin? No, Vicky? Au, Schleich. No, postav sa. Dievčatá, choďte dole z koní, nech sa vyváľajú. Dobre. Tak. Dobre, dievčatá, takže... Karin mala minútu 42 sekúnd a Vicky a Schleich mali minútu a 30 sekúnd. Čože? Tak rýchlo, ja som to počítala a mali sme minútu 48. Počkať. Aha, to tak som dlho počítala všetky. Takže na prvom mieste je Sára, na druhom Karin a na treťom Vicky. Alebo dievčatá, viete čo? Všetky ste na prvom mieste. Prvý deň a viete tak výborne jazdiť. Super. Hej, Dark. Čo je Flamingo? Ja som ti hovorila, že určite budú výborné jazdkyne. Mal si pravdu. Ach, trávička. A, čo ste hovorili? Že sú výborné jazdkyne. Áno, hej. Určite sa tam o niečom bavia. Presne. Trávička. A, čo ste hovorili? Že sa tam kone výborne bavia. Aha. Pokračovanie na budúce.